Tam... Nie, tie spotrebiče nie, tak to je potom normálne akože smetí, odpad. Mm-hmm. Nie? Mm-hmm. To je, normálne poviem to inak, ako to naši diváci videli, to je normálne, že ničenie listinných vecí, to znamená taký skart. Ten skartovač. Skartácia dokumentov. A iných dokumentov. Skartácia prevažne dôverených dokumentov. Vieme zoskartovať aj harddisky, ale nerobíme to. Preto robíme som ja tak najmä... trošku zaváhal, lebo ja keď som sa vás pýtal, že ak by mi tam padol notebook, je bez šance asi ten počítač. Mm. Ale nerobíte to bežne. Väčšinou nerobíme teda bežne. Sa bavíme o papiere. Tak konkrétne o dôverných dokumentoch, listinách, rôznych ceninách. A Boris má inak, prepáč, výborné priezvisko, lebo skartovanie de facto ničenie, on sa volá Ničinger. To je perfektné. Takže je to muž na správnom mieste. Keď sa bavíme o skartovaní, tak sa asi nebavíme o tých maličkých skartovačkách. Bavíme sa o veľkej priemyselnej skartovačke, do ktorej vlastne ide dopravníkovým pásom ten materiál celý, zoskartuje sa to a tá drť vlastne vychádza von. A už sa to lisuje. Lisuje a ide ďalej. Mňa tak zaujíma, že ak chce niekto niečo skartovať, áno, evokuje mi to tak, že by to malo byť niečo, čo už nikto nesmie nikdy vidieť. Presne tak. Vy to vidíte pred tým skartovaním? Nie. Naozaj? My sa zavezujeme dokonca zákazníkom nenahliadať a neoboznamovať sa s tým. Tak vieme, že sme skartovali, dajme tomu, keď sa skartujú pre celnú správu kolky, tak vieme, že sú to kolky. A čo príde sa robilo s bývalými peniazmi? Tak čo? Nás to nezaujíma. Jasnačka, ale my tu máme ukážky, tu máme že ako to vyzerá. Tak toto je... Toto je darček taký, ktorý keď som dal deťom, tak nechápali. To sú 20 eurovky. To sú skartované peniaze. Vyskartovate aj peniaze? No ja som sa chcela spýtať, že peniaze. Prečo to robíte? Z úcty. Keď sú chybne vytlačené, aha, tak... Takéto. Abo keď ich máš veľa a už nemáš na čo minúť. Môžem ešte takto ukážem. Tu máme skartované čo? Je to jedna azijská ambasáda. Ono to v podstate už bolo raz utajené, keď to vytlačili oni. Pre nás, pre Európanov, hej, ktorí nevieme tie ich rozsypané čaje čítať. A nechcem nikoho uraziť. Čo ste skartovali tu? Tu sú zoskartované stravné lístky. V stravných lístkoch sme zoskartovali skutočne milióny. A tu sú alkoholové kolky. Oh. Mm. Aj také veci. Tie si užili svoje. A kuriózne veci. Stávajú sa, že tam pribehnú na poslednú chvíľu, že sme tam doložili niečo, čo tam nepatrí. Stalo sa nám raz 7 rokov dozadu z jednej ambasády. Odviezli sme im dokumenty. A volajú nám, že asistentka bola veľmi horlivá, chcela všetko zoskartovať a zoskartovali sme aj niečo, čo nám tam pribalila, čo im prišlo z Bruselu nejakou diplomatickou poštou a potrebovali to na nejaký summit dôležitý. Super, zlatá. Mm. Tak, smola. A pošlite ešte raz. Vy sa musíte asi stretnúť aj s množstvom zaujímavých ľudí, lebo to je moja ďalšia záverečná otázka. Či tí ľudia, ktorí prinesú naozaj veľmi dôležité veci na skartovanie, ktoré teda už by naozaj nikto nemal vidieť, či si to odkontrolujú, že tam stoja, sedia? Áno, my máme veľmi tento proces taký transparentný, čiže ľudia si tam môžu prísť, dajú si kávu a pozerajú si na tie dokumenty. A dokonca máme takých klientov, ktorí si aj tú drť zoberú preč. Wow. A nemáte nejaký stroj, ktorý by to potom vedel dávať dokopy? Nie, ale nejaká taká firma, že by sa otvorila. A potom vonku stojí ešte dodávka a bere a taká, aj klientov, aj drť. Taká možno kuriózna ešte jedna vec. Chceli od nás túto drť. Do pohrebného ústavu nám volali, že by to ako chceli do tých vankúšov. A neprešlo to? Neprešlo to, nás sa to zdalo dosť morbidné, tak radšej tá recyklácia. Ale logiku to malo, lebo by sa to dobre rozkladalo, áno, lebo toto rozhorelo je, by sa to dobre. Hádam aj dobre. Dobre. Mm-hmm. Nech to ide tam, kde to má ísť na ďalšie použitie. A my vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Eka. Boris Ničinger je skartovač. To je zaujímavé.